Čaute, matrajatajci, vydajte pri ďalšom videu zo seriálu MR Tipy. Začína nám nová sezóna, preto by sme si mohli nadviazať tak trochu na naše video, keď sme točili o tom, ako zazimovať motorku, rovnako keď po dlhšej prestávke, a nemusí to byť len tá zimná prestávka, ale ak máte motorku z nejakých dôvodov odstavenú povedzme 2-3 mesiace, je dobré pre tou prvou jazdou spraviť pár krokov na to, aby tá jazda bola bezpečnejšia, aby aj motorku bolo lepšie postarané. Čiastočne sa budem odkazovať aj na to video o tom zimovaní, pretože tam, keď sme si niektoré kroky urobili, tak nám to na jar môže nejaký ten čas ušetriť. Ja som si počkal na to, kým som si doviezol prvú testovačku z Bratislavy, takže točím trošku to video neskôr. Na druhej strane v tom aprílovom počasí len pred 2 týždňami nám tu napadol nejaký sneh, takže predsa len nie každý ešte motorku vybral a nie každý ju odzimoval, tie teploty sa ešte hýbu, ale mnoho nedočkavcov už na cestách je. Každopádne toto video bude aktuálne vždy, takže si to prejdeme. Čo teda spraviť s motorkou na začiatok? Prvá vec, ktorej sa budeme musieť povenovať, je určite batéria. Ak ste sa aj venovali cez zimu, buď motorku preštartovali, alebo máte nejakú nabíjačku a aspoň povedzme raz za mesiac ste baterku napojili, tak by ste to mohli mať vyriešené. Určite pre tou prvou jarnou jazdou odporúčam. Je dobré mať nejakú dobrú značkovú kvalitnú nabíjačku na vašu motorku. Konkrétne ja tu mám Afriku ako ilustračnú motorku, batéria je tu a tu je to dokonca Lion batéria, ktorá sa čoraz viac vlastne dostáva do motoriek, takže tu chcem upozorniť, Lion batériu nabíjať len na to určenou nabíjačkou, pretože si ju môžete zničiť. Ak máte gara studenú, možno ste baterku si vybrali, možno ste si ju dali niekam doma do tepla, ste sa o ňu starali, takže začnete tým, že si tú baterku založíte a teda plne nabitú. To je prvý krok. Určite ďalším krokom je potom palivo. Dneska máme situáciu, keď už máme na trhu nejaký ten rok, dva a už aj povinne paliva typu E10 a E5. Sú to paliva s biozložkou. Tie paliva E10 majú až 10% vlastne biozložky v svojom obsahu a už sú známe problémy, hlavne u starších motocyklov. Motorky, ktoré majú vstrekovanie, ako je Afrika, sú na tom v pohode. Relatívne je dobré si nechať tú nádrž plnú na jeseň. Na druhej strane máte to palivo ako keby staré, keď na jar budete jazdiť. Zasa keď si necháte tú nádrž prázdnu, v prípade kovovej nádrže, môže kondenzovať voda a vlhkosť na vnútornej strane nádrže. Nádrže sú antikorozne upravené, ale je to problém. Čo sa týka starších motoriek, vždycky sa odporúčalo zimovať s plnou nádržou. Tie problémy súvisiace s E10-kou sa týkajú hlavne starších motoriek, kedy ten benzín oveľa rýchlejšie degraduje a po 3 mesiacoch sa z neho veľa tých aj biozložiek oddelí, odseparuje od toho benzínu a vedia sa robiť dokonca aj usadeniny. Mnohí z vás to poznáte, ak máte karburátor a po 3 mesiacoch máte problém naštartovať. Vtedy je rozhodne dobré pred tou prvou jazdou možno aj karburátor úplne vybrať, alebo tým základným krokom je vyšrobovať z karburátorov výpustné šroby, ktoré sú na dne, vypustiť komplet obsah. Mohlo by to pomôcť, ak sa tam vyrobili veľké usadeniny a nebo aj zapchali niektoré kanáliky, tak sa nevyhnete kompletnému čisteniu. Ak sa to dalo, rovnako v tom zimovacom videu sme hovorili, tam natankovať čo najkvalitnejší benzín, aj 100-oktánový benzín je teda kvalitnejší. Zvyčajne je to aj E5, dá sa zohnať, alebo niektorí predajcovia majú. Čiže aj toto môže byť výhoda. Sú nejaké stabilizátory do tých benzínov, ktoré by mali tiež pomôcť, čo sa týka tejto biozložky, ale samotní zasa výrobcovia palív tvrdia, že oni tie stabilizátory do tých palív dávajú. Takže je to už také na zváženie. Mnoho ľudí pozná tento problém, čiže v prípade starších karburátorových motoriek určite minimálne vypustite ten karburátor. To je toľko toho, čo sa týka benzínu. Ak sa nám podarí potom tú motorku naštartovať, tak môžeme vlastne sa posunúť ďalej. A ďalšiu vec, ktorú budeme musieť riešiť a sa je venovať, sú určite pneumatiky. Záleží, ako ste motorku parkovali, ak máte stojan, vedeli ste ju podložiť, že ideálne boli pneumatiky vo vzduchu, tak je to fajn. Pravdepodobne tam ten tlak bude nižší, ale nie je veľa. Môže vám poslúžiť aj takýto malý kompresor, ktorým si tlak doplníte, alebo si zoberiete klasickú pumpu, alebo máte v garáži veľký kompresor. Prípadne, ak ten tlak máte len o niečo znížený, povedzme niečo okolo 2, máte mať 2,2, 2,5, 2,5, 2,9 napríklad a máte povedzme na aspoň nad 2 atmosféry, môžete kľudnou pomalou jazdou zájsť na najbližšiu benzínku a tam si ten tlak doplniť. To sú také 3 najdôležitejšie veci.
Čo sa týka motorového oleja, spomínali sme to aj vo videu pri zimovaní. Niekto odporúča a chce si vymeniť olej vlastne predtým, ako motorku zazimuje. Niekto tvrdí, že potom ten olej zbytočne pol roka tam degraduje, lebo sa nepoužíva. Tak si ten olej mení na jar. Nebudem tvrdiť, že aj jedno, aj druhé. Ešte sú extrémisti, ktorí si vymenia aj na jeseň a vlastne na tom oleji ani nejazdia a vymenia si aj na jar. Ja si myslím, že je to v podstate asi jedno. V tom oleji rozhodne sa skondenzuje nejaká vlhkosť. V tom oleji sa, keď dlho motorka stojí, urobia nejaké usadenie. Dáva zmysel to na jar vypustiť. Na druhej strane, keď si tam necháte ten čerstvý olej, tak si myslím, že to nie sú rožky. Ten sa proste že neskazí. Takže ja by som nehovoril, že aj jedno alebo druhé je úplne zlé. Je to na vás, na vašom rozhodnutí. Každopádne, keď ste to urobili na jeseň, o to jednoduchšie. Treba tú prvú jazdu a to prvé naštartovanie zahretie motora, motorku prevetrať kľudnou jazdou. Poprvé tie pneumatiky, možno nebudete mať nafúkané a v tom oleji sa určite skondenzovala nejaká vlhkosť. Netreba motor veľmi vytáčať, žmýkať. Nech sa motor kvalitne prehreje, nech sa olej prehreje a nech sa postupne poodparuje všetka tá vlhkosť zo všetkých častí, kde sa skondenzovala prípadne v motore. Toľko teda k oleju a môžeme prejsť ešte k takým ďalším drobnostiam. Takisto vo videu na jeseň sme hovorili, že ak máš chuť, môžeš si konzervovať rôzne plasty, namazať rôzne veci na motorke, bovdeny a podobne, takisto plasty. Na jar je určite dobrá časť, takýto prebytočný olej, ak niekde je, ktorý si využil vyslovene ako konzervačný, tak ho teda otrieť preč a motorku teda znova od týchto vecí vyčistiť. A tým pádom by si mohol byť pripravený a vydať sa teda na prvú jarnú jazdu. Tak ako som hovoril, pri nej si daj pozor, choď kľudne, skontroluj si brzdy, skontroluj, či funguje správne spojka, brzdy. Keď sa zastavíš na tej pumpe, môžeš skontrolovať prípadné nerovnosti. Ja tu ilustračne mám samozrejme novú motorku, na nej nepredpokladáme žiadne takéto veci, ale určite na tej prvej jazde je ideálny priestor si tieto veci všetky po zime skontrolovať. Povenovať sa môžeme aj reťazí, samozrejme záleží od toho, či si ju na jeseň pripravil, vyčistil a nemusíš robiť nič, alebo si ju teda nachystáš. No, na tú prvú jarnú jazdu by som potom rozhodne odporúčal samému, kvôli týmto veciam, postupne si vyskúšať všetky veci, kľudnou jazdou sa previesť, pozahrievať, skontrolovať a samozrejme brať do úvahy tie veci, ktoré sme spomínali aj v tom videu, ako na začiatku sezóny jazdiť. Dlho si na motorke nesedel, potrebuješ dostať tie veci do seba, vodiči si od nás odvykli na tých cestách, treba jazdiť oveľa opatrnejšie ako v inom období, by som povedal, alebo zvýšiť tú opatrnosť aj kvôli tým vodičom. Na cestách sú diery po zime, štrk a všetky tieto veci, ktoré som hovoril v inom videu, takže to vám len pripomínam. Ale týmto spôsobom si myslím, že by ste si tú sezónu mali zahájiť v kľudnom, dobrom tempe. Myslite na to, že celá sezóna je pred vami a že absolútne nestojí za to nejako riskovať a pokaziť si nejakým pádom, drobnosťou, prípadne menším zranením nejako celú čičku sezónu, ktorá je pred vami. Po takýchto krátkych si myslím prípravách máte motoričku pripravenú na tú prvú jarnú jazdu, tak vám želám, aby prebehla v poriadku, aby všetko fungovalo ako malo, aby ste mali hladký štart nielen do začiatku sezóny, ale potom aj počas celej sezóny. No a vidíme sa na cestách. Ďakujem, že sledujete naše videá a motorajdiacké tipy. Keď máte nejaký tip, o čom by sme mohli video natočiť, tak nám nezabudnite napísať, ozvať sa a my to radi spravíme. Tak vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute!